Ako ušetriť, ak chcem kvalitné hliníkové okna a dvere do pasívneho domu a pritom zvýšiť UF? Či už ste sa rozhodli pre drevené, plastové alebo hliníkové okna či dvere, treba sa zamerať predovšetkým na kvalitu a dôležité kritériá, medzi ktorými je samozrejme i cena. Dnes sa zameriame na hliníkové okna a dvere, ktoré sú luxusnejším prvkom každej stavby. Nezáleží teda na tom, či ich chcete do bytu, domu, prípadne do kancelárie, keďže svojim elegantným a nadčasovým vzhľadom sa hodia naozaj kdekoľvek. Výhodou hliníku je najmä pevnosť a odolnosť proti poveternostným vplyvom. Ako však môžete ušetriť, pokiaľ vlastníte pasívny dom? Mnoho ľudí, ktorí vlastnia pasívny, respektíve energetický dom, siaha po fixných oknách a do izbieb volia jedno malé otváravé okno. V tomto prípade je potrebné, aby ste si všímali parameter UF. Podstata tohto parametru spočíva v tom, že čím je toto číslo menšie, tým cez zimu uniká cez sklo z domu menej tepla a cez leto sa dostane cez sklo do domu menej nadbytočného tepla. Fixné okná však majú vyšší parameter UV a preto je dôležité toto riešenie kombinovať s rekuperačným vetraním. Pomocou rekuperácie v kombinácii s cirkulačným tefloznučným systémom zefektívnite vnútornú mikroklímu a tiež znižite náklady, ktoré sa týkajú energetickej náročnosti stavby. Rekuperáciu ocenite najmä v horúcich letných dňoch, keďže kvalitné systémy obsahujú špeciálnu klapku, ktorá umožňuje znižiť teplotu vo vašom interiéri. V nízkoenergetických domoch sa týmto spôsobom dokáže i počas horúcich dní udržať v domácnosti či kancelárie príjemná teplota a to bez toho, aby ste museli investovať do trahej klimatizácie. Nové požiadavky na výstavbu budov. Na záver treba dodať, že od 1. januára 2016 boli zavedené nové požiadavky na teplotechnické požiadavky na výstavbu budov medzi ktorými je okrem iného i použitie vnútorného vetrania s rekuperáciou tepla. V súčasnosti norma STN 730540 2 z roku 2012 vyžaduje navrhovať rodinné domy s faktorom tvaru blízkym v hodnote 0,71 lm.